Čaute priatelia, vítajte späť so mňou v prírode a ja som sa dneska vybral do prírody. Chcem ísť ešte pozrieť do inej oblasti, na hríby, či tu aj tuto nájdem nejaké dubáčiky. Minule som bol v takej nadmorskej výške, som sa držal okolo tých 300 a 350 metrov nad morom a teraz som okolo 600. Už som tak vyššie, tak som zvedavý, ako budem úspešný aj tuto a že či sa aj tuto mám také dve oblasti. Jednu, tak som spomínal, tu nižšie, tam sme minule našli nejaké dubáčiky a teraz som už zvedavý, či aj tuto niečo nájdeme 11. júna. Tak som zvedavý, idem to tu aspoň troška vybehnúť, len tak poobzerať, že či náhodou tu niečo nájdem a jak máte záujem, tak môžete ísť na túto super prechádzku prírodou so mnou. Ako môžete vidieť, takto počasie je také, aké je zamračené, tak som zvedavý. No a ja pôjdem do týchto lesov a tam bude sakra tma. No som zvedavý, ako bude v tom lese, či tam aj vôbec niečo uvidím za takéhoto počasia, ale hádam, hej, oči si zvyknú a hovorím, posledný troška prší, aj pršalo a ešte má aj byť také troška opršané počasie, tak dúfajme, že sa nám tá hubárska sezóna rozbehne, ale hovorím, ešte to bude začínať, takže uvidím, či niečo nájdem, ale v prvom rade toto idem popozerať, ako to tu vyzerá. Kyslíčka. Také kyslé. Takový citrón. Osvieženie. A je to kyselé jak strava z citrónu. No. Také posilnenie, vycuckám to tu. A pokračujem ďalej. Každopádne pozeral som teplomer, priatelia, a je tu dosť chladno, cca 13 stupňov. Hovorím, aj tuto v týchto vyšších nadmorských podmienkach bývajú aj v noci chladnejšie. Takže ale akože je tu dobre popršané, je to tu všetko mokré. Tak uvidíme zatiaľ. Každopádne idem pobehať tie miestečka, kde viem, keď rastú tí dubáčiky, že ich tam nájdem. No. Ale keď nie, tak nič sa nedeje, nie je to o tom. Ja som rád, že som tu teraz v prírode, aj keď je také zamračené počasie a hlavne si pozriem to, ako ten les vyzerá a potom, keď sa nám zase oteplí, bude tu mokro, verím, že sa nám to pekne rozbehne a budem chodiť aj tuto, aj potom na tie druhé miesta a určite niečo nájdeme, ale musíme veriť, že aj dneska, no, nemôžeme to vzdávať. Aj minule som si myslel, že nič nenájdeme a predsa sme našli dva krásne dubáčiky. Tak sa musíme nechať prekvapiť.
Ja sa akurát troška posilňujem, lebo človek nikdy nevie, či to nie kvôli tomu, že nevidí dobre, že je hladný. A aby som eliminoval túto možnosť, tak sa musím posilniť a uvidím. A potom je tu tá smutnejšia možnosť, že zatiaľ tu ešte nič nerastie. Ale nie je to o tom. Ale každopádne, to tu všetko ešte pekne, tie svoje miesta si poprechádzam. No zatiaľ to tu prechádzam, nič moc, každopádne prostredie tu mám nádherné a už si viem predstaviť, ako tu budem nachádzať. Najradšej tu nachádzam tie jesenné, ale tak človek si nenavyberá, ale dôležité je sa to troška poprechádzať v tomto krásnom lese. Aj keď zatiaľ nenachádzam rybiky, som našiel vajíčko. Aspoň niečo. No, priatelia, ja musím konštatovať, že prešiel som všetky moje miesta, kde viem, keď rastú, že niečo nájdem, ale no, nenašiel som absolútne nič, takže aspoň viem, že táto nadmorská výška ešte bude chvíľočku potrebovať času, ale čo už, no, hlavne, že som sa tu prešiel a troška nadýchal toho čerstvého vzduchu. Nie vždy je to o tých hubách, že človek musí nájsť o plných košíkoch, ale vždy je to o tej prírode. No, keď som nenašiel žiadne huby, mám tu takýto posed, tak si pôjdem aspoň na chvíľučku tam zrelaxovať, troška posedieť, nemusí to byť vždy o tých hubách, tak pôjdem tam na chvíľočku a troška zmením nadmorskú výšku zas. Ja už sa nachádzam akurát na posede, tak troška tu relaxujem a uvidím. No, nič som nenašiel, ale však čo už, ako si ma aj hlava bolela, takže bolo to také, že ani sa mi moc hľadať nechcelo. Už sa to troška zlepšilo, chvála Bohu, lebo keď vás začne boleť hlava, tak to je, človeku sa nechce absolútne nič, ale tak čo sa dá robiť. No, mám tu ešte aj osie hniezda, no ale tí skutočné, nie tí sladké nad hlavou, takže si tu našli domov aj osy a v tomto stále tu lietajú okolo mňa, lebo sú tu hore, však vám to ukážem, ale dobrých ľudí a os sa všade veľa zmestí. Tak toto vyzerá, priatelia, delíme sa o tento posed. Ja si tu, priateľ, dám aspoň čajík na tomto posede.
Keď už nemáme ryby, tak si dám aspoň dobrý čajíček. Sa mi pohľadí vodička a dám si tam čaj. Mám tu taký lipový, tak aspoň šálku teplého čaju. Si dám cukríku. Vodička sa varí. To vypnú, nech mi to nevykypí. No. Dám si tam troška citrónika. To odkrojiť. Neviem, jak tam dočiahnem. Ja by som bol najradšej, keby takto. Nahnem sa. Troška vitamínu. No, priatelia, čajíček mám hotový, už si ho pôjdem len pekne vychutnávať. Ja si, priatelia, vychutnám ešte ten čajík. A ešte si to budem tu ja užívať. Dneska hovorím, nebolo to nič prevratné, ale aspoň som chcel troška vypadnúť do tej prírody. Potom ma tu neskutočne bolela asi hodinu tá hlava, čiže to sa mi ja keď mám tu bolesti občas, tak nemávam to často, ale keď príde tá migréna, tak človeku je z toho až navracanie a to sa nikomu nič nechce a to je hrozné a z toho som aj unavený. Teraz sa mi doma toho kopí, okná sa, čo si sa stalo s oknom, takže som opravára na plastové okno musel volať. To riešim. Auto sa mi začalo srať, táto keď už ide, tak to ide radom. Tam sa mi najprv mi kufor mi nešiel otvoriť, otváranie kufra, potom mi zase niečo s výfukom vyzerá, že je, a radom, to je ešte ďalšia vec. Čo mi to ešte tlmiče. Čiže som do toho kopu roboty v práci a prídete do toho bežného sveta, tam máte milión problémov, to treba zaplatiť, to. A tu je človek, tu netreba nič, tu je len spokojný v prírode, že len je. Ten život je tu úplne iný a ťažko sa niekedy vráca do tej reality, ktorá často nie je vôbec jednoduchá.
ale tu človek aspoň môže na chvíľku zabudnúť na všetky problémy a to je dôležité a nájsť, keď má niekto nejaké to miesto, kde si človek nájde kľuda. Je to jedno, či nájdete nejaké hryby, alebo či tu budete robiť čokoľvek, takže je to hlavné o tom človeku, aby bol on spokojný, že je v prírode a nech už to robí čokoľvek, samozrejme v rámci slušnosti a zdravého rozumu a to je hlavné. A ja by som sa, priatelia, s vami rozlúčil, lebo hovorím, som dosť unavený zo všetkého a tak aspoň takéto nejaké to videjko, berte to ako taký pozdrav z prírody a samozrejme pôjdeme ešte na hobby, hovorím, nechám tomu ešte nejaký ten čas. Tuto hovorím v tej väčšej nadmorskej výške, je to zase inak, iné tie teploty bývajú. Každé to prostredie je iné a potrebuje troška inak času a iné podmienky. Tak sa držte, priatelia, dajte tam like, komentár vždy poteší. Kto nemá odber, tak odberá. My sa zase na budúce vidíme niekde v prírode. Tak sa držte a čaute. We spent years in training, fighting battles uphill. When care is heavy and getting heavier still, if you